Tak prajem všetkým vám požehnanú sobotu aj z tohto miesta. A nejak som dlho už nebol tuto. Však? Ale každý týždeň som, ak nie tu, potom niekedy aj v Stránach, pod Tatrami. Kávu som si zabudol doniesť. Tak nepodelíme si nič. A rozmýšľal som, o čom by som dnes hovoril vám, lebo ja som kazateľ, nie som kňaz, nie som farár. Ja neorodujem, nerozriešujem hriechy, ale kážem príbeh. A každý, kto tuto stojí, káže príbeh. Ja sa snažím stále hovoriť niečo z môjho života, aby som vlastne povedal nielen vám, ale aj Pánu Bohu, koľko som mu vďačný, že môžem slúžiť. A len aby sme vedeli, že celá sobota je založená na službe. Len keď ja kážem, teraz vy neslúžite, ale len počúvate. Niektorí z vás možno budú súhlasiť s tým, čo kážem. Viete, ako sa súhlasí? Takto. A niektorí možno budú prekvapení. Viete, ako ide prekvapenie? Takto. Tak každý z nás sa zúčastní v tejto službe, aj v tomto kázaní. Ináč pozrime, spievali sme. Všetci sme slúžili. Modlila, dobre, jedna osoba sa modlila, brat alebo sestra, to je jedno kto, ale všetci slúžime v tej modlitbe a nakoniec povieme amen. Prečo hovoríme amen? Lebo súhlasíme s tým, čo ten brat alebo sestra povedali. Poďme ďalej. Toto je čo? Je toto služba? Teraz nie, aby ste boli pyšní rodičia, ale som videl krásny príbeh a pre mňa váš synčok mi dnes povedal príbeh. Išiel s peňazmi a aj on slúžil. Tak celá sobota je vlastne bohoslúžba. Tak a ja tu teraz, áno, budem slúžiť, ale dúfam, že vás málo bude súhlasiť a taktiež, že nikto nebude prekvapený. Tak poďme si prečítať slova z knihy proroka Izaiáša. Krásne slova. Pre mňa Izaiáš taký povzbudzujúci a z Izaiášovej knihy 43. kapitolu budeme čítať od 11. verša po 13. Tak Izaiáš 43. kapitola, 11. verš, začína ako? Znovu máme ja som, tak? Vidíte? Dnes vyzerá celú sobotu, budeme rozmýšľať o tom ja som, o tom výraze. Pozrite, ja som, ktorý som. Ja som Hospodin. A pozrite, čo píše ďalej. A okrem mňa nie je iného Boha? Čo nám toto chce povedať Izaiáš? Prečo tieto slova Hospodinové zapísal? Neexistuje, milí moji, žiadna možnosť, aby sme ty a ja boli spasení len Pánom Bohom. Ja som Hospodin. Neexistuje iný spasiteľ. Čo mnohé kresťanské spoločenstva žiadajú alebo hľadajú? Nejakých iných spasiteľov, nejakú inú možnosť dostať sa do neba. Neexistuje iná možnosť. Ja som Hospodin, okrem mňa nie je spasiteľa. A pozrite teraz ďalej, čo hovorí. Ja som oznamoval. Znamená informáciu nám kto dal. Ja som oznamoval. Ja som zachraňoval a zvestoval. Pozrime ďalej. A niet medzi vami cudzieho Boha, okrem Facebooka.
ja som urobil veľkú hlúposť, tak aby ste vedeli, že vždy kážem niečo z môjho života. Raz som sadol a chcel som vidieť, o čom je ten TikTok. Tak som začal pozerať to na tom internete, viete, jeden, druhý. A to všetko trvá, nech trvá 10 sekúnd, 15. Pozeral som, kým sa baterka na telefóne nevybila. Viete, koľko to trvalo času? Viac ako 3 hodiny. A som sa pýtal, kedy som posledný krát 3 hodiny sedel a zhováral sa s Pánom Bohom. Kedy som posledný krát 3 hodiny sa modlil, čítal Božie slovo, počúval, čo mi on chce oznámiť, dovolil mu, aby ma zachránil, dovolil mu, aby mi niečo zvestoval a vlastne, aby som pochopil, že jediná vec, on nie je vec, ale jedine, čomu sa, on je osoba, ale jedine, čomu sa, by som sa ja mal venovať, je on. A pozrite teraz, čo hovorí ďalej. Vy ste mi svedkami. Čo sme my svedkovia? Že je on Boh. Svedčíme našim životom, že je Hospodin našim Bohom? Alebo 5 minút dáme Boha na bok a potom... A teraz som znovu kresťan. Viete, zaujímavá bajka o vlkovi. Vlk sa chcel stať svätým. A začal kráčať ako svätý, aj naozaj to bolo, všetky zvieratá hovorili, pozrite, ten vlk naozaj svätý, taký krásny a naozaj v ňom sa cíti nejaká mystika. Odrazu ako zišiel do jednej dedine, vyšiel oproti nemu Gunár, ja neviem, to je mužská hus, tak? Gunár sa povie slovensky. No, vyšiel oproti nemu Gunára, viete, ako Gunári vidia syčať, tak? A vlk prišiel k nemu a otrhol mu hlavu. Ty budeš syčať na svätého? Rozumiete? Svätý neznamená tváriť sa. Ale čo znamená? Patriť. Komu? Pánu Bohu. A ak som svedok, tak o kom svedčím? O Pánu Bohu? Alebo, ja neviem, o nejakej mojej svetosti? Že som ja lepší ako všetci ostatní, ktorí žijú v tejto osade? Že som ja najmúdrejší a všetci ostatní sú hlupáci? Toto je základ. A pozrite, 13. verš. Hovorí, aj odteraz ním budem, niet nikoho, kto by čokoľvek vytrhol z mojej ruky. Neexistuje možnosť, aby Pán Boh to, čo zobere, aby mu niekto vytrhol to z jeho ruky. Kto zvráti to, čo urobím? Kto to zastaví? Kto zastaví proces? Celé staročia my vidíme, že nepriateľ sa vždy snaží zastaviť proces plánu spasenia a Pán Boh hovorí, nepodarí sa mu. Otázka je len, či sa tebe aj mne podarí zostať s Pánom Bohom, alebo nie. Aby sme to zistili, tak použijeme známy príbeh z Ježišovho života. Pôjdeme do Evangeliuma podľa Matúša, do 4. kapitole. A tam budeme čítať od 1. verša. Prečítam vám niečo aj z knihy Túžba vekov, aby sme videli, o čom budeme hovoriť. Mnohí sa domnievajú, že spor medzi Kristom a Satanom nemá nejaký zvláštny vplyv na ich život. Preto sa oň málo zaujímajú. O čo sa málo zaujímajú ľudia? O spor medzi Kristom a Satanom. Tento zápas sa však stále znova odohráva v každom ľudskom srdci. A teraz pozrieme ten zápas, ktorý sa odohral medzi Kristom a Satanom a prirovnáme si to s našim životom a s tým, čo sa odohráva v našom srdci. Tak poďme, prečítame si ten prvý verš zo 4. kapitoly. Duch viedol Ježiša na púšť, aby ho tam diabol pokúšal.
Ježiš nejde na schvál pokúšať diabla. Kto ho tam odviedol? Čo toto nám hovorí? Že Duch Svätý nás môže odviesť niekam, ale ak nás Duch Svätý nevedie, nechoďte. Nemáte čo tam hľadať. Toto je základ. Nepokúšajme, nechoďme na tú stranu. Čo som ja urobil s TikTokom? Kde som bol? Na čijej strane? Na ktorej strane? A Duch ma tam poslal. Ja nehovorím, že je zlé, že teraz pohádžme mobilné telefóny, nepozerajme YouTube, nepozerajme TikTok, ale dávajme si pozor. To je iná strana. To nie je strana, ktorú sme čítali z knihy proroka Izaiáša. Ja som Hospodin. Niet iného Boha. Ja som Spasiteľ. Niet iná možnosť spasenia. A pozrite, čo Ježiš robí na tej púšti. On sa postí. Prečo? Čo vlastne bol základ? Pomôže mi kniha Túžba vekov. Viete veľmi dobre, ktorá je to kniha, lebo Cesta lásky, moderný názov. Keď bol Ježiš vedený na púšť, aby bol pokúšaný, viedol ho tá Duch Boží. Sám pokušenie nevyhľadával. Tak nevyhľadávajme ani my sami pokušenie. Tak? A pozrime ďalej. Šiel na púšť, aby o samote mohol uvažovať o svojom poslaní a diele. Čo robí Ježiš na púšti? Rozmýšľa o svojom poslaní a diele. A teraz povedzme si na rovinu, nesúhlasme, ani nebuďme prekvapení, položme si prst na čelo a opýtajme sa, kedy sme rozmýšľali o našej službe a o našom poslaní. Ktorá je moja služba a ktoré je moje poslanie? Milé sestry, prečo hovorím, lebo túto v Rakúsoch vždy sa bratovia sú ako Peter, vždy chcú byť v prvom rade, ale milé sestry, aj vy ste tu, lebo máte v Božích očiach hodnotu, ktorú niekedy my, bratia, si nevážime. Ale taktiež aj vy ste tu, aby ste čo? Aby ste uvažovali o vašom poslaní a o svojej úlohe u Pána Boha. A počujeme nejaké hlasy. Nie ako kritika, ale taktiež aj bratom, aj sestram. Kto tieto hlasy, ktoré počujeme, kto tieto deti pripraví na stretnutie s Pánom Bohom? Nezveril túto službu tebe, sestra, tebe, brat? Toto je to, čo je veľmi dôležité. Ja sa dnes stretávam nie len v osadách, ale aj medzi bielými. Deti sú na ulici, deti sú na internete. Nie, čo chceš so mnou? Máš tam, som ti kúpil notebook, tak tam seď a pozeraj, čo ma teraz otravuje, čo chceš so mnou? Nechaj ma, dnes ma otravovali na robote, katastrofa, chcú mi dať výpoveď, neviem, čo budem robiť zajtra, a ty teraz sa ma prišiel pýtať. Rozmýšľajme o tom našom poslaní. Lebo nie sme tu, možno sa vám bude zdať ako herezia, nie sme tu preto, aby sme boli spasení. Ja môžem byť spasený, môžem byť v nebi, čo nikdy nebudem nielen adventista, nebudem kazateľ, nebudem adventista, ja môžem byť v nebi. Ale keď som tu, prečo som tu? Pán Boh ma povolal, aby som ho oslávil. A pozrite systém. Zavolaj ma, keď ti je ťažko, ja ťa vyslobodím a tretí krok je ktorý? A ty ma osláviš. Znamená, Pán Boh nás vyslobodil, tak? A my ho máme osláviť. Vráťme sa tejto udalosti, tomuto príbehu Ježiša Krista v púšti. Tak Ježiš rozmýšľa o samote
a uvažuje o svojom poslaní a diele. Bol vyčerpaný. 6 týždňov prešlo, tak, 40 dní, 40 nocí, až napokon celkom vyhľadol. Len takto, aby ste videli, ako častokrát kazatelia, keď robia kázanie, rozmýšľajú, tak týchto 40 dní a 40 nocí, na čo vám to pripomína? Dobre. Mojžiš bol hore, áno. A vyzvedači, koľko boli vyzvedať krajinu? A kde boli? Boli na púšti? A keď sa vrátili, čo povedali? To je katastrofa. My sme ako kobylky. My tam nejdeme. Tak vidíte, čo Ježiš, tak tie 40 dní a 40 nocí. Ježiš je na púšti, len aby sme vedeli, na púšti je počasie úplne iné ako tu. Cez deň je plus 50 a v noci 0, minus 1. A Ježiš nemal strechu nad hlavou. 40 dní a 40 nocí Ježiš je bez strechy nad hlavou. Znamená, cez deň ho páli slnko a v noci mrzne. Je to počasie trochu veľmi zlé. A čo si myslíte, ako vyzeral Ježiš po tých 40 dňoch? Takto ako ja? Pozrime, kto prichádza k nemu. Prišiel k nemu pokušiteľ a povedal: ak si Boží syn, tak potom rozkáž. Však ak si Boží, ja neviem, viete, on prichádza anjel svetla. Videli ste v tom detskom príbehu ten anjel, ktorý povedal, zvestoval tým pastierom, že sa narodil Ježiš. A čo si myslíte? Keď sa zjaví tento pokušiteľ, on ako vyzerá? S rožkami, červený, taký špicovatý nos a má kopytá ako sad a má chvost a má vidly za sebou. Čo si myslíme? Ako vyzerá tento pokušiteľ? A teraz pozrite, prichádza anjel svetla a pozerá sa a vidí niekoho, kto už hotovo. Už pozrite, čo hovorí. Napokon celkom vyhľadol. Znamená, už hotovo, už ide zomierať. A teraz pozrite, ten anjel svetla hovorí: počuj, ako ty môžeš byť? Ty si Boží syn, naozaj taký? No tak, však ja nie som Boží syn, ja som nejaký anjel. Ale ja takto nevyzerám. Kto vie, či si ty? Možno ani nie si Boží syn. Ty si na 100% si istý, že si Boží syn? Nože, skús. Ak si naozaj Boží syn, tak sa ti všetko podarí. Tak urob z týchto kameňov chleby a najeme sa aj ty a ja. Bratia a sestry, ste boli niekedy hladní? A ako to vyzerá? To je krásne však. Potom do obedu nenávidím sám seba a po obede celý svet. Ešte my, ktorí trochu máme viac, ako čo by sme mali mať. Skúsme jeden deň nič nejesť. Sa nám podarí? Podarí, ale budeme musieť dávať veľké úsilie. A 40 dní? Ja nehovorím, že teraz mali by sme postiť 40 dní. Jeden môj priateľ, aj brat Ježišovi Kristovi to skúšal. Aj skúsil, aj nejedol nič 40 dní. Síce pil, vodu pil, ale nejedol nič 40 dní. A zvládol. Hovorí, že prvých 4-5 dní bolo ťažko a potom už mu to bolo také. Len potom mal problém znovu začať jesť. Musíte pomaly, prvý deň neviem, či zjedol 1 jablko, 2 a potom tak. Aj to nie tak, že hryzol, ale si nastrúhal
a urobil si ako kašu, ako malým deťom, čo dávate tie kaše. Tak vráťme sa tuto. Ak si Boží syn, čo máme? Máme otázku. Máme jednu otázku. Ak si naozaj adventista, tak potom musíš urobiť toto aj toto, lebo ináč potom nie si správny adventista. Tak? Čo mu Ježiš na toto povedal? Nože pozrime. On mu však odpovedal. Ako mu odpovedal? Je napísané, čo Ježiš používa ako zbraň. A čo je napísané? Človek bude žiť nielen z chleba, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Nože, Edi, ak môžeme len trochu dopredu, ísť do 3. kapitole do konca, tak vidíme, čo to vyšlo z Božích úst pred 6 týždňami. To je môj milovaný syn, nie? Áno, stačí, ten 17. verš. Pozrite 17. verše, čo píše. A z neba zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom som našiel zaľúbenie. Čo sa ho pýta tento anjel? Či je naozaj Boží syn, aby urobil nejaký zázrak. A Ježiš hovorí, ja nepotrebujem zázrak. Pred 6 týždňami aj ty si tam bol a počul si hlas z neba, ktorý povedal, že ja som Boží syn a mne to stačí. Ja nepotrebujem zázrak. A častokrát ty a ja chceme zázrak, aby sme vedeli, či Pán Boh je s nami, alebo nie. Pamätám sa, raz som chcel niečo, aby mi Pán povedal, či mám urobiť, alebo nie. To je jedno teraz čo. A som si povedal, keď si Gedeonovi dal takú príležitosť, že on dal tú vlnu od ovci a povedal, aby vlna bola mokrá a dole, aby bolo suché, tak ja som nemal vlnu, ale som zobral uterák, hodil som na zem a ľahol som si spať a povedal, Pane Bože, ráno, keď stanem, chcem, aby uterák bol mokrý a všetko by bolo suché. Ráno som stál, zišiel do tej izbe a uteráka nikde. Čo je teraz? Pýtam sa manželky, Verica, kde je uterák? Tu som ho hodil. A ona hovorí, no však ja som v noci išla na vecko, vidím, že je hodený uterák, tak som zobrala a dala preč. Ale Pán Boh mi niečo povedal. Viete, čo mi povedal? Nežiadaj odo mňa zázrak. Ja som s tebou po všetky dni do skonania sveta. Ak potrebuješ nejaký zázrak, tak ti ho ja dám. Ja ti ho dám. Toto bola odpoveď. Nepočul som hlas, ale som pochopil, prečo ten uterák odišiel preč. Lebo viete, ako by som fungoval od toho dňa, keby mi Pán Boh ten zázrak urobil? Stále by som žiadal zázraky. Zázrak, či mám, či nemám, či mám. A potom, viete, prídete do situácií, ako čo som mal príležitosť počuť, kde jedna sestra hovorí, viete, všetko mi povie Pán Boh, čo mám robiť. Varila som bob a pýtam sa, Bože, mám dať soľ, alebo nie? A on mi hovorí, daj. Tak som dala. Tak rozumiete, prečo Pán Boh niekedy povie, urobí zázrak a niekedy neurobí zázrak, ani nám nič nepovie. Tak vráťme sa späť. Tak vidíte, Ježiš hovorí nepriateľovi, ideme do tej 4. kapitole, ideme tam 4., 5., 6. a tak ďalej, tie verše. Pozrime, čo Ježiš hovorí. Čo je najdôležitejšie v tvojom živote? Ja držím v ruke, čo je najdôležitejšie. Viete, ja viem, že rád počúvate kázania. Robte to aj ďalej. Nie je problém. Ale toto je prvá ruka. Toto, čo vám ja hovorím, to je už druhá, tretia ruka. Vy neviete, možno som toto kázanie prepísal od nejakého kazateľa a ten kazateľ prepísal z nás od nejakého kazateľa a vlastne my 5, 6 už hovoríme rovnaké
rovnaký príbeh a verím, že viete, že nie som prvý, ktorý kážem na túto tému, na stretnutie Ježiša so satanom. Ale čo je to, čo ja chcem zdôrazniť? To je tento citát z knihy Túžba vekov. Tento zápas sa však stále znova odohráva v každom ľudskom srdci. Čo sa odohráva? Ak ste deti Božie, tak urobte toto, alebo urobte tamto. A čo my máme robiť to, čo nám hovorí Božie slovo? Nežije človek len z toho, čo sa vidí. My častokrát dávame dôraz na to, čo sa vidí. Ale čo hovorí? Človek žije z toho, čo hovorí Pán Boh. A teraz povedzme si na rovinu, keby nám niekto ponúkol 1 000 000 eur a povedal, tu máš 1 000 000 eur, kto by z nás to nezobral? Alebo čo by sme mu povedali, nie, ja nechcem 1 000 000 eur, ja žijem z Božieho slova, mne netreba 1 000 000 eur. A povedzme si na rovinu, čo urobil Zachej. Viete, čo urobil Zachej? A čo urobil bohatý mládenec? A kto odišiel šťastný, alebo žil šťastne, a kto bol smutný? Tak vidíme, o čo vlastne ide. Slovo Božie nám hovorí, ak chceme cítiť radosť, tak to je byť s Pánom Bohom. A pozrieme ďalej teraz. OK, dobre. Diabol potom vzal do svätého mesta, postavil ho na chrámové cimbúrie tak hore na chrám, aby videl, ako ten chrám vyzerá. A čo hovorí ďalej? A povedal mu, ak si Boží syn, znovu on kašle na to, čo mu on povedal, že sám otec povedal, že je Boží syn. On znovu hľadá dôkaz. Len vám chcem pripomenúť, kto celý čas, tie 3,5 roky, keď Ježiš hlásal evanjelium, chodil, hovoril o plánu spasenia, čo celý čas hľadali farizei? Zázrak. Znamenie. Ak si syn Boží, tak urob toto. Ukáž nám niečo. Daj nám znamenie. Tak? A teraz môžeme aj po osade prejsť a pýtať sa ľudí, či by chceli slúžiť, alebo patriť Pánu Bohu. Čo nám povedia? No, ak je ten Boh dobrý, nech čo urobí? Nech mi dá toto, alebo to, alebo to. Ľudia stále hľadajú nejaký dôkaz. A ty a ja? Veríme, alebo hľadáme dôkaz? A poďme ďalej. Čo hovorí? Tak, vrhni sa dolu, padni. Čo teraz urobí nepriateľ? Čo cituje? Aha, tak keď žiješ z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst, tak tam je napísané aj toto, že anielom prikáže, aby ťa čo? Aby ťa chránili, aby si neodrel nohou o kameň. Tak hoď sa dole a anieli ťa chytia a zachránia. Čo mu povie nepriateľ? Áno, to píše. Ale píše aj toto. Čo píše aj? Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Čo sa stalo hore v tej 3. kapitole, čo sme čítali, tak? Pán Boh odpovedal, alebo otec povedal, že je to syn jeho milovaný. Tak ak ti otec povedal, ale kto vie, či to, čo ti povedal, či je to pravda. Radšej sa vrhni dole, lebo napísané, že sa ti nič nestane. Tak potom, ak sa ti nič nestane, potom naozaj ti to otec povedal. Ale Ježiš mu odpovedal, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Milí bratia a sestry, v čom pokúšame Pána Boha? V čom pokúšame Pána Boha? Máte za domácu úlohu. Viete, ako v škole profesor dá domácu úlohu? Tak ja vám dám za domácu úlohu prečítať si posledného proroka v Starom zákone a tam nájdete, v čom Izrael pokúšal Pána Boha.
To máte za domácu úlohu. Prečítate si a nájdete tam. Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Znamená, Ježiš jasne hovorí, že mojou úlohou nie je pokúšať Pána Boha a teraz hľadať. Viete, zaujímavé bolo, jeden kazateľ mal prednášky, ako ja, čo som mal tu, a chodil, a ja častokrát chodím aj tuto po konci. Viete, len tuto je táto sieň je trochu nižšia, ale tá sieň bola oveľa vyššia a on ako chodil a videl, že všetci pozerajú, ako on chodí a takto sa desia, on si myslí, že to kvôli jeho slovám. Potom jeden brat prišiel, on povedal, počuť, nechoď po konci, lebo všetci ľudia sa boja, že spadneš dole a že budeš lesť, alebo choď trochu ďalej. Tak rozumiete, toto je dôležité, nechodiť po... Mnohí, prepáčte, že toto poviem, mnohí veriaci ľudia nesmilnia, ale neviem, koľko viete, čo znamená výraz flirt. Rozumiete? Znamená, on nie, ale dvojzmyselné slova používa, keď hovorí so ženskou osobou, alebo ženská osoba s mužskou a tak ďalej, a tak ďalej. Rozumiete? Toto je taktiež chodenie po hrane. Keď ideme na iné pobožnosti, na ktoré nás duch neposlal, to je chodenie po hrane a môžeme sa sklznúť a padnúť. A teraz sa vás opýtam na rovinu. Čo pre vás znamená, keď pozeráte kázania letničného kazateľa, baptistu, katolického kňaza? Nechodíme po hrane? To nie je územie, kam nás poslal Pán Boh. Ak nás poslal Pán Boh, OK, ale ak nás neposlal, tak nemáme tam čo hľadať. A preto hovorí, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Aha, dobre. Tak ideme na tretiu, najdôležitejšiu možnosť a to je tých 1 000 000 eur, ktoré sa nám ponúka. Ak poviem prasa v žite, viete, čo je to? Neviete? A Eurojackpot? Viete, koľko je Eurojackpot? 120 miliónov eur. Fú, paráda. A teraz pozrite. Aby som dostal Eurojackpot, je taký, ako sa to volá, štatisticky to počítavanie. Aby som dostal, tak šancu mám 1 oproti 50 miliónov. Znamená, žiadnu šancu nemám, aby som dostal Eurojackpot. A teraz pozrite. Mnohí kúpujú ten lístok a čo si povedia? Hádam sa mi pošťastí. Hádam to ja dostanem. A teraz prejdeme na inú vec. To je inhalácia. Dobre. Prejde, keď sa oženíš, tak ťa všetko prejde. No. Pozrime na inú vec. Na inhalačný prostriedok. Nie každý 50 miliónitý, ale každý 20 ochorie na rakovinu. A čo ľudia povedia? Mne sa to, hádam, nestane. Ja nebudem ten. Tam, kde je 1 oproti 50 miliónov, tam idem s tým, že ja budem ten, čo to vyhrám, a tu, kde môžem vyhrať smrť, čo mám väčšiu šancu, viete koľko? O 1 000 000 väčšiu šancu, že dostanem rakovinu, do toho idem. Kto je ten, kto nás do toho tlačí? Tu je. A poďme teraz na ten vysoký vrch. A čo mu ukázal? Všetky kráľovstva tohto sveta. Ja som 7 rokov žil ako veľmi chudobný človek.
7 rokov. Veľmi, vám nepoviem ako. Vám nepoviem. Toto nehovorím, aby som sa chválil, ale jednoducho prišlo také obdobie. A za tých 7 rokov, čo si myslíte, nepriateľ mi nikdy neukázal tento veľmi vysoký vrch, všetky kráľovstva sveta a ich slávu. Viete, akú slávu mne ukázal? Zarobíš milión, budeš slávny. Nechaj Pána Boha. Na čo ti je to? Však nemáte čo jesť. Zober Verscajk. A tu si majster a zarobíš peniaze a budete kľudne žiť ty aj tvoja rodina. Zabezpečíš tvojmu synovi všetko možné. Bolo to veľké pokušenie? Čo si myslíte? Čo nepriateľ robí s tebou, so mnou? Tieto 3 pokušenia vždy nás bude tlačiť. Vždy posieje pochybnosť. Kto vie, či je to tak? A povie, zázrak, však žiaden zázrak sa nestal. Poďme ďalej. Čo žiada v druhom pokušení? Skoč dole, však pokúšaj Pána Boha. Budeme čítať na konci o tom pokušení. A tretie, ukázal mu slávu a čo povedal? Pokloň sa mi. Prejdi na moju stranu. Prvý krok. Jedlo. Dôležité je mať čo jesť. Idú Vianoce. Povedzte mi, o čom sú Vianoce. A hádam trochu aj Kmeťo Band nám niečo zahrá. Tak? A aby videli všetci, že nám Kmeťo Band zahrá, tak otvoríme okná. Tak? Ide Bašavel. O čom je každý náboženský sviatok? O jedlo a pití. Myslím, toto je pre mňa taký, ako by som povedal, trochu nezmysel. Však ja môžem jesť aj piť každý deň. A vidí sa, že dobre jem aj pijem každý deň, tak? To sa vidí na mne. Tak potom ja si mám Vianoce každý deň. Tak? Tak nemusím mať ten 25. december. Mám každý deň Vianoce a paráda, tak? Poďme ďalej. Čo je ten druhý krok? Ak aj čítaš Bibliu, tak to čítaj a vysvetli si tak, ako to vyhovuje tebe. Tak, ako ty to myslíš, že je to správne. Prispôsobuj písmo svojmu názoru a to, čo ti nevyhovuje, odhoď ho ako nedôležité v procese spasenia. Neviem, či som vám hovoril, môj jeden kamarát sa chcel naučiť hrať na husliach. Lebo potrebovali sme husle v kapeli, hrali sme ľudovky, tak potom aj husle. A jeden starý pán v našej dedine, on hral na husliach. Tak on odišiel k nemu a chcel sa naučiť na husliach, hrať trochu, aby mu ukázal. A on mu povedal takto, vidíš, táto najtenšia struna, to je A. Táto trochu hrubšia je D, táto tretia je A tá štvrtá, a tu ani nepotrebuješ. Starý zákon nepotrebujeme, stačí nový. Ježiš na kríži zničil starý zákon a 10. Nepotrebujeme. A čo nám povie sám Ježiš? Buď berieš všetko, alebo nemáš nič. Neexistuje iná možnosť. A preto nepriateľ dodnes týmito 3 spôsobmi pokúša každého z nás. Tretí krok, čo sme si povedali? Miluješ požitky, peniaze, slávu, vášne, krásny, dobrodružný život. Super, odmietni Boha, nechaj ho a
a buď služobníkom tomu, ktorý je majiteľom všetkého, čo núka tento svet. My hovoríme o Babylone, len chcem vám pripomenúť, čo je hlavná filozofia Babylonu. Aby som nič nerobil a mal veľa peňazí. Povedzte mi, kto z nás toto nechce? Ha? A teraz povedzme si na rovinu, čo by bolo so mnou, keby som mal veľa peňazí? Ja vám poviem na rovinu, neviem, či by som tuto stál. Možno by to pokušenie bolo veľké. Povedal by som, kašľa, čo sa ja budem s tými v Rakúsoch otravovať, alebo do strán mám chodiť, čo tam budem? Krátke do obedu. Dlhé preso po obede. A dáme si trochu aj nejaký aperitív, tak? Kde pôjdeme dnes na jedlo? Do Bratislavy? Nie, vieš čo, vo Viedni je lepšia reštaurácia. Kašli na to, poďme do Paríža. Sú ľudia, ktorí takto žijú. Majú veľa peňazí. A teraz tým povedzte, že existuje nejaký Bengaro. Čo vám povedia? Taký Bengaro, čo s tebou, ty? Kde ty žiješ? Haló? Tak vidíte, tá filozofia Babylonu zostala dodnes. A netlačí nás do toho nepriateľ Boží? Aby si nič nerobil a mal veľa peňazí. A potom čo? Kúpime si Eurojackpot, dostane 120 miliónov. A nebudem nič robiť. Ale viete, Pán Boh 4. prikázanie ako začína? Povedzte mi, adventisti. A potom? Aha. A ja som myslel, že len hovorí o oddychu, že nehovorí o práce. Znamená, niečo treba aj robiť. Ja teraz nechcem povedať, že nikto z adventistov nič nerobí, alebo že vy nerobíte nič. Nie, vy sa snažíte starať sa o rodinu. A to sa vidí. Lebo keby ste sa nevedeli postarať o rodinu, tak by ste nemali také brucho ako ja. Čo znamená, že sa viete postarať o rodinu a z jednej strany je to dobré. Aj ďalej, bratia, starajte sa o rodinu. Dávajte si pozor na to. Jarko povedal, ja si neviem predstaviť to, čo Jarko povedal, aby som bol samý s dieťaťom. Aby moja manželka odišla preč. Nemusí zomrieť. Môže ma opustiť, tak? Dobre, dúfam, že už teraz je už hotovo s našim opúšťaním. ale okej. Toto je to, čo si máme vážiť. A povedzme si na rovinu, rodina vyšla. Skadiaľ? Odkiaľ vyšla rodina? Z rája. Znamená, to je viete, len 2 ustanovenia, neviem, či správny výraz používam, 2 ustanovenia vyšli z rája. Sobota a manželstvo. Na čo útočí nepriateľ dnes? Na sobotu aj na manželstvo. A na záver, aby sme vedeli, čo je to, čo my a ako pokúšame Hospodina, tak vlastne nepokúšame Hospodina, ale pozrime, čo je to, čo vlastne teba aj mňa pokúša a my tým potom pokúšame Boha. Poďme do jedného listu, alebo epištole, Jakubovho listu a pozrime 1. kapitolu. Jakubov list, 1. kapitola a pozrieme si od veršu číslo 12. Blahoslavený muž, ktorý čo urobí? Ktorý odolá v skúške. Akej skúške? Jedlo. Akej skúške? Celé písmo, alebo len časť. Ako ja budem sa pozerať na písmo? To je druhá. Tretia skúška. Túžba žiť v tomto svete. Tak? Žiadosť tohto sveta. Kde vedie? Čo povie apoštol Ján? Do smrti. Tak vidíte, blahoslavený muž, čo znamená blahoslavený? Toho Pán Boh ochraňuje. Ten má ochranu od Pána, ktorý odolá v skúške, lebo keď sa osvedčí,
Čo príjme? Milí moji, nejde o to, či vás ja osvedčím, presvedčím, či vás ja do niečoho donútim. Nie. Ide o to, či príjmeme to, v čom nás Boh osvedčuje. Tak. Či príjmeme to, čo nám Pán Boh hovorí. Lebo nie iného Boha, to sme čítali na začiatku. A pozrite, ten veniec života Pán čo urobil? Zasľúbil tým, čo ho milujú. A teraz viete, ja som ukázal gitaru. Tak, čo som ja miloval viac? OK, gitara by mi priniesla nejaké peniažky. A mohol som povedať, Bože, keď si Boh taký, ako čo tvrdíš, tak ak si naozaj Bohom, tak mi daj peniaze. A čo vlastne žiada? To, čo Bengor žiadal od Pána Boha. Ako Job povedal manželke, ak sme prijali dobre, tak príjmeme aj toto zlé. Ale od Pána Boha neodstúpim. To je jedno, či žijem dobre alebo zlé. Ja zostanem s Pánom Bohom. A poďme ďalej. Nikto nech v čase skúšky nehovorí, čo? Boh ma pokúša. Prečo? Veď Boha nemožno pokúšať na zlé a ani on sám nikoho nepokúša. A teraz, toto ste, verím, nikdy nepočuli. Bože, prečo nás trestceš? To si nepočuli? A prečo to hovoria? Čo tu to hovorí Jákob? Nehovorte, že vás Pán Boh pokúša, že vás trestce. Tak? A vidíte, Boha nemožno pokúšať, dodám, len v jednom ho môžeme pokúšať. Prečítajte si u Malachiáša, čo vám povie. Kde ho môžete skúšať alebo pokúšať? Každého pokúša čo? Čo je problém? No moja žiadosť, moja túžba. Tak? Za čo? Žiadostivosť, ktorá ho zvádza a láka. To nikdy nezabudne, volá sa film Tie milé tvory, ako stvorenia o opiciach. Tak, aby tí domorodí chytili opice, ktorí žijú v púšti, lebo opice majú strašný čuch a vedia nájsť vodu. Tak, aby ich chytili, urobia jamu v zeme. Teraz ja to skúsim ukázať, ktorá je takto a potom dole je taká širšia, ale potom úzka a do tej jame pustia ovocie, čo opice majú rád. A opica, viete, navonia, tak príde a dá ruku, to je zaujímavé, dá ruku do tej diere, chytí to ovocie a chce ho vytiahnuť, ale nemôže. Lebo viete, tu je široké a potom je úzke. Aby vytiahla ruku, tá opica musí pustiť to ovocie a vytiahnuť. A zaujímavé, ona mika. A títo domorodí idú takto. Pomaly, ani sa neponáhľajú. Celý čas mika, lebo vidí, že idú, ale nechce pustiť toto. A oni prídu a ju chytia, potom ju soľou natrú ústa, aby bola smedná a na takú žinku, na dlhý motúz ju zaviažu a ju pustia a ona potom ide a začne hrabať v tom piesku a nájde buď nejaké ovocie, ktoré v sebe ovocie, alebo koreň, ktorý v sebe má vodu, alebo nájde aj zdroj vody. Tak takým spôsobom hľadajú vodu. Ale pozrite, toto je zaujímavé. Je niečo, čo ja nechcem pustiť. A Bengaro ide ko mne. Pomaly, on sa neponáhľa. A ja toto mika. Namiesto, aby som pustil, vyťahol ruku a odišiel preč. Nechajme, pustíme. Vlastná žiadostlivosť ma zvádza a láka. A tá žiadostivosť, keď počne, čo prináša? Viete, čo je hriech? Potrhaný vzťah s Bohom. To je hriech. Hriechy, to je všetko, čo robím bez Boha. Ale hriech, to je kontakt, komunikácia s Bohom pretrhnutá, porodí hriech. A ten hriech, čo splodí? Nejedzte z toho stromu, lebo zomriete. Povedal Pán Boh. Tak čo nám hovorí Jakub? Rovnaký názor. Žiadostlivosť potom, keď počne, porodí hriech a vykonaný hriech splodí smrť. Na záver,
Našiel som jeden text, veľmi zaujímavý, nie je z ducha prorockého, ale text, ktorý sa volá Nie je to zvláštne, alebo nie je to divné, teraz neviem, ktorý je lepší výraz. A ten, čo toto napísal, alebo tá, neviem, nenašiel som autora, či je muž alebo žena, zapísané je takto. Nie je zvláštne, že 10 eur sa zdá byť veľká suma, keď máme dať ako darček do zboru, ale keď idem nakupovať, je to veľmi málo. Potom pozrite ďalej. Nie je to zvláštne alebo divné, aká nekonečná dlhá sa zdá, aké nekonečne dlhé sa zdá kázanie nejakého kazateľa, alebo hodina, keď slúžime Bohu, a aká je krátka, keď sledujeme hokejový alebo fotbalový zápas, alebo seriál na televízii. Alebo ja dodám teraz, alebo Milenko, keď sleduje TikTok prezentácie. A vidíte, už mám profesionálnu deformáciu, už tento prst takto samý robí. Ide, tak? Vidíte? Na rovinu vám poviem, musel som sa modliť Bohu, aby ma toho zbavil. A ešte sa modlím. To je strašné lákadlo. Ja myslím, že viete, o čom hovorím. To je strašné lákadlo. A ja som bol prekvapený, cestoval som raz v Bratislave mestskou dopravou a dlhšia bola cesta, lebo z hlavnej stanice som sa mal dostať do zboru a tak je to trochu dlhšia cesta, tak idete aj presadujete 2 autobusy, aj vlastne aj tým trolejbusom som išiel a pozerám, mládež sedí, ráno idú do školy a ja hovorím, čo je toto? Všetci sú okúzlení? Všetci do jedného. Telefón v ruke a s prstom hop, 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 hop. Počkaj, ja to chcem aj pozrieť, nielen tup, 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 tup. Prídem domov a moja manželka hop, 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 hop. Sadol som si ja, hop, aj Milenko, hop, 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 hop. 3 pokušenia, všimnite si toto. Každý z nás to máme v živote. Jedlo. Bibliu si tlmočiť tak, ako my myslíme, že je to správne. Tak? Alebo brať, toto je dobré a toto nie je. Toto môže platiť, toto neplatí. Tretia vec, žiadosti tohto sveta. A vidíte, čo nám Jakub napísal. Tá žiadosť niečo urobí. Pozrime ďalej. Nie je zvláštne, aké ťažké je naučiť sa nejakú pravdu o Bohu a to odovzdávať iným, ale nám je veľmi ľahké zapamätať si, šíriť a odovzdávať nejaké klebety. Nejak ste ticho. Vidíte, ako nás nepriateľ dostáva na územie, na ktoré chce? Nedovoľme mu. Máme možnosť rozhodnúť sa. Pozrime, čo nám zapísala sestra Vajtová, nechala v knihe Túžba vekov. Strana 325, originál 465. strana a 466. Tak ak chcete, prečítajte si aj to doma, zapamätajte si. 465, znamená 465. Originál, tak to máte v tej zátvorke dole. Pozrite, čo píše. Každého, kto sa nechce odovzdať Bohu, ovláda cudzia moc. Ešte raz prečítam. Každého, kto sa nechce odovzdať Bohu, ovláda cudzia moc. To neznamená, že už hotovo, on je už pod, ako by som povedal, v pazúroch nepriateľa. Nie, ale ovláda ho cudzia moc. Môže síce hovoriť o slobode, no žije v najväčšom otroctve.
A ja stále hovorím, slobodní ľudia na Slovensku žijú na Prednej hore. Tí môžu fajčiť, môžu drogovať, môžu piť, môžu gamblovať. Všetko môžu. Im je všetko dovolené. A prečo sú potom tam? Kde ich doviedla tá sloboda? Čo hovorí tuto? No žije v najväčšom otroctve. Pozrieme ďalej. Nevie rozpoznať krásu pravdy, lebo Satan mu ovládol myseľ. Nevie rozpoznať krásu pravdy, lebo nepriateľ mu ovládol myseľ. Celá kapela so mnou prišla a bola pokrstená spolu so mnou v istý deň. Ja toto nehovorím, aby som seba chválil a vyvyšoval. Všetci sú späť v showbiznise. Všetci. Do jedného. Zabudli na skúsenosti, ktoré sme mali, zázračné skúsenosti. Zabudli na to? Nie. Čo sa stalo? Ovládnutú majú myseľ. Od koho? Ešte raz prečítam to. Nevie rozpoznať krásu pravdy, lebo Satan mu ovláda myseľ. Poďme ďalej. Môže si navrávať tá osoba, že sa spolieha len na vlastný úsudok, no v skutočnosti podlieha vôli kniežaťa tmy. Ja toto nehovorím, aby som obviňoval niekoho, ale rozmýšľajme, čo tá sloboda, alebo to navrávanie sa, že sa spolieha len na vlastný úsudok, urobilo s našim zborom. V máji bude už 2 roky. Ako sa to stalo? Rozumiete, koľko je to nebezpečná hra? Chodiť po tenkej čiare? Poďme ďalej. Kristus prišiel oslobodiť človeka z otrockých pút. Ja som Hospodin, niet iného spasiteľa. Tak sme čítali na začiatku u Izaiáša. A pozrite teraz ďalej, čo nám zapísala. V diele vykúpenia sa nič nedieje z donútenia. V diele vykúpenia. Nič sa nedieje z donútenia. Ja nemám právo vás do ničoho nútiť. Ani Pán Boh nás do ničoho nenúti. Ale nám núka informácie a možnosť zbaviť sa tejto vlastnej žiadostivosti, ktorá ma zvádza a láka. Pozrime ďalej, čo hovorí. Nepôsobí tu nejaká vonkajšia sila. Človek sa má pod vplyvom Božieho ducha slobodne rozhodnúť, komu chce slúžiť. Toto je tvoje a moje rozhodnutie. Hlavným zmyslom slobody je zmena, ktorá sa deje vtedy, keď sa človek odovzdá Kristovi. Hlavným zmyslom slobody je čo? Zmena, keď sa človek odovzdá Kristovi. Poslednú skúsenosť môjho života, moji kamoši, ktorí sú vo svete, sedeli raz so mnou a mi povedali, ty počuj, ty chodíš do toho zhromaždenia, tam nejaké peniaze vydávate, tak? Ja hovorím, áno, dávame. Tak čo je s tým problém? No a ty sa nebojíš, že budeš chudobný? A ja som povedal, pozrite teraz, kamoši, sedíme v krčme. Koľko rundov ste otočili? 5? Dobre. Nech je len 1 euro pitia, 4 sme boli. To je 4 eurá krát 5, koľko je to? 20 eur. Koľko sme strovili dnes tu? Koľko si strovil? 20 eur. Len po 1 euro, a vy dobre viete, že v krčme za 1 euro nedostanete ani minerálku, tak? Bol som prekvapený, krátke preso 4 eur, no tak ja za 4 eur mám pol kile kávy, tak? Tak vidíte, čo robí. Ale keď si kúpim kávu a pijem doma, kto ma bude vidieť. A keď sedím, tak ma všetci pozerajú, tak? Vidíte, čo to robí s nami?
A ja hovorím, dobre, koľko ste strovili minulý mesiac na piatiku? Čo nevypil? Dobre, koľko si strovil? Jedno pivo v obchode koľko stojí? Koľko pivov si vypil minulý mesiac? Koľko krabičiek cigariet si vyfajčil? Rátali sme, že ročne okolo 2000 eur ľudia, ktorí fajčia, dajú na cigarety. Do roka. A povedzme si na rovinu, kto z nás nechal do roka 2000 eur tu? Prvý ja som nenechal. A potom povieme, že povedia ľudia zo sveta, ja neviem, či neschudobneš. Moji rodičia mi hovorí, kde si odišiel tam, tí ťa oberú o peniaze, to je sekta, tí ti zoberú peniaze. No len keď mi sekta, ktorá sa volá Krčma, nezobrala peniaze, a viem, raz sme sedeli, bol Bašavel, ešte aj hrali nám taký ako Kmeťo band, a tento, čo sedel popri mne, mi povedal, práve sme, vtedy vyšli tie videorekordéry, viete, čo sa VHS dávalo, on mi povedal, práve sme vypili videorekorder, to bolo nejakých 1300 mariek, znamená, to je v tomto, teraz keď to podelíme na dve, tak znamená, to je nejakých 600-700 eur. Za jeden deň sme v krčme vypili, zedli a dali hudcom, muzikantom. Tak sa pýtam, kedy tá moja kapela, lebo hrali sme svadbu, zakončila sa svadba, potom sme odišli, aby nám hrali, aby sme my boli nejakí šéfovia. Kedy sme my, tá kapela, ktorá sa stála veriaca spolu so mnou, kedy sme my nechali 600-700 eur v zbore? Viete, a toto je to, kde nás dostáva nepriateľ. Ochotní sme stroviť, ja neviem koľko, ale častokrát, ak nepoviem čas, toto mi nehovorte, nemám čas. A ak sa stretávate len sobotu, budem teraz trochu prísny, odpustite mi, nemyslím to zle, chcem vám dobre. Ak ste ochotní stretávať sa len v sobotu, tak potom ste adventisti 7. dňa a 6 dní nie ste adventisti. Nájdite si čas stretávať sa spolu, povzbudzovať sa. Prečo? Lebo pozrite, ak sa nestretávame spolu, nepovzbudzujeme sa, TikTok nám nájde zaujímavosti. Facebook nám dá určité dobrodružstva, alebo nejaké televízia, taktiež internet. Ale ak sa stretávame spolu, kto bude s nami, ak sa dvaja alebo traja stretnú v mojom mene? A preto je dôležité vážiť si tento 12. verš. Blahoslavený muž, aj žena, aby nebolo len muž, aj žena, ktorý odolá v skúške, lebo keď sa osvedčí, príjme veniec života, ktorý Pán zasľúbil tým, čo ho milujú. Ak všetko zabudnete, tento verš sa naučte naspamäť. Blahoslavený budem, kedy? Keď odolám skúške. A ako odolám skúške bez Ježiša? Ako? Nie v žiadnom prípade. A keď sme dva alebo traja a Ježiš je s nami, čo sa stáva? Odoláme skúške. Preto je dôležité stretávať sa, povzbudzovať sa, zdôveriť sa, ja neviem, mám nejaký problém, tak? Teraz v stredu, Lacko, to je tvoja rodina, nejaká tá žena, čo bola chorá a sa modlili za ňu, čo bola? Sesternica, tak? A prišli a žiadali aj nás, nemyslím konkrétne mňa, ale adventistov, aby sa modlili za ňu. Ona nie je adventistka. Čo ste urobili, bratia a sestry? Modlili ste sa. A tá žena bola uzdravená. Tak. A povedzte mi, aký pocit ste mali? Ste nemali radosť? Milí moji, brat aj sestra, mám vás veľmi rád. A tú radosť ja mám v srdci, ktorú vy máte. A som vďačný Pánu Bohu, že ste s nami
A Jarko, že nie si sám. Že nie si pol človeka, lebo vieš, keď stratíme partnera, tak sme pol. Biblia hovorí, stvoril Boh človeka, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. A som vďačný Pánu Bohu, že sme aj ako bratia a sestry všetci spolu. A nech nám Pán Boh pomôže, aby sme boli požehnaní. Aby sme boli blahoslavené deti Božie, ktoré nebude lákať nejaká žiadostivosť a hriech, ale Božie slovo bude stredobodom nášho zmýšľania. Amen. Milý náš Bože, chceme Ti ďakovať, že Ty dávaš vedieť, že ten zápas, v ktorom si Ty zvíťazil na púšti, je zápas, ktorý prebieha v srdci každého z nás. Ďakujeme Ti, že si tam Ty zvíťazil, čo znamená, že ak Tebe dovolíme, aby si prebýval v našom srdci, tak budeme víťazi aj my. Ďakujeme Ti, že si Ty náš Hospodin a že niet iného spasiteľa okrem Teba. A preto Ti chceme ďakovať a poprosiť ťa. Prebývaj v našich srdciach a nauč nás, aby sme bojovali dobrý boj viery a držali sa Teba, Tvojho slova. Nie tak, ako my chceme, ale tak, ako je Tvoja vôľa. A pomôž nám, aby nás nepokúšali tie naše žiadosti, ale aby sme sa naozaj venovali Tebe, Tvojmu slovu a žili s Tebou a dovolili Ti, aby si nás Ty pripravil na Tvoje kráľovstvo. Ďakujeme Ti, že je Duch Svätý prítomný a že chce osvedčiť každého z nás, ale taktiež si uvedomujeme, že ak mu to dovolíme, tak nebudeme osvedčení, nebudeme veriť, že to, čo nám Ty praješ, alebo čo Ty čakáš od nás, že je to pre nás dôležité. Ešte raz Ti ďakujeme, že máme jeden druhého, že máme skúsenosti, že máme Teba a že máme túto krásnu modlitebňu, ktorej sa môžeme stretávať. Taktiež Ti ďakujeme, že sa môžeme stretávať nielen v sobotu, ale aj behom týždňa a byť spolu a tešiť sa na Tvoj príchod. Do Tvojich rúk odovzdávame ako nás, tak aj všetkých tých, ktorí túto sobotu neboli s námi, ktorí zostali doma, buď sú chorí, alebo nejaký iný problém majú. Prosíme ťa, Oče dobrý, aby si bol aj s nimi a pomohol im, aby si uvedomovali, že ten boj nezvládnu, ak Ti nedovolia, aby si prebýval v ich srdci. Ďakujeme Ti za všetko v mene a zásluhách nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Amen.